Dnes v novinách veľká prezentácia Slovenska. Dediny, dzedziny aj valaly. Dobre sa pozerajte a tipnite si, ktorú obec vidíte. V dedinskej hádanke sme dnes vyhradili miesto pre obec na Kysuciach. Tí, ktorí prvýkrát počujú jej názov, si môžu myslieť, že súvisí so správaním sa miestnych obyvateľov. Svoje korene v obci mala aj Paula Negri, jedna z najpopulárnejších herečiek nemého filmu v Hollywoode. Po otcovi Kysučanka mala blízko k takým hviezdam, ako bol najslávnejší komik Charlie Chaplin, či prvý sex symbol nemej éry Rudolf Valentínov. Školáci sa v tejto dedine stretávajú každý piatok, aby vytiahli obecné mandolíny a nacvičujú. Obec sa môže popíšiť ojedinelým hudobným súborom. Našim populárnym televíznym seriálom o dedinách. V dnešnom dieli budeme hovoriť o kysuckej obci Nesluša. Možno vás prekvapí, z čoho vychádza osobitý názov obce. Tunajší ľudia sú mimoriadne hrdí na to, že tam má svoje korene niekdajšia hviezda Hollywoodu Paula Negri. Dedinskou pýchou je však aj miestny hudobný súbor Žiarinka. Čo myslíte, ako vznikol názov Nesluša? Je odvodený od slova neslušný alebo od niečoho úplne iného? Sú tam viaceré názory. Jeden z nich je, že sú tu aj neslušní ľudia. No to zase by som nemohol povedať, že sú neslušní, že to je dôvod toho. Podľa histórie meno dediny vychádza z miestneho nárečia, ktoré používali pašeráci koní, ale aj žandári, ktorí ich naháňali. Z toho nášho kysucko-poľského dialektu slúšaš, neslúšaš, čiže počuješ, nepočuješ. V tomto dome sa narodil otec hviezdy strieborného plátna, ktorú kedysi obdivoval celý svet. Obec o nej vydala knihu. Paula Negri patrila k najpopulárnejším herečkám počas éry nemého filmu. Svojim charakteristickým vzhľadom pobláznila milióny divákov i slávnych kolegov. Milostný románik s ňou prežil Charlie Chaplin. Jej hviezda nechýba na známom chodníku slávy v Hollywoode. Z dobových prameňov vieme, že Paula Negri niekoľkokrát navštívila našu obec Nesluša. Začiatky boli naozaj ťažké, lebo bolo to ťažké ako aj noty sa naučiť, tak aj na mandolíne hrať. Mama o tom počula, tak ma tu dala a potom ma to tak začalo baviť. Neslušu prezentuje aj Žiarinka, súbor, v ktorom sa deti stretávajú, aby spolu hrali. V repertoári majú ľudové i populárne piesne, problémy im nerobí klasická hudba. Všetky mandolíny pre muzikantov školákov zakúpila obec. Je to súčasťou takého môjho života, že každý piatok idem o 4:00 na skúšku. Potom majú dobré výhovorky tí starší, že skúška bola do 8:00, aj do 8:30, no ale býva do 6:00, maximálne do 6:30, ale to sme robili aj my. Z Kisúc, Iveta Marešová, televízia JOJ. Rodičia